piatok 7. mája v múzeu vo Svetom Antone vo veľkej jedálni pod portrétom Ferdinanda Coburga bola predstavená Zlatá kniha Hontu. Autor projektu inžinier Peter Urbán v spolupráci s 26 autormi pripravil výnimočné dielo. Jedným zo spoluautorov, ktorý prispel o Krupine do monografie, bol doktor Miroslav Lukáč, krupinský kronikár. Riaditeľ múzea, inžinier Marián Číž, privítal nielen autorov, ale aj priaznivcov Hontu a jeho obyvateľov. Slávnosť sa začala úvodným predstavením doktorom Urbanom, v ktorom objasnil, prečo je táto kniha zlatá, spomenul hontianske zlaté bane aj zlaté ruky hontianskych remeselníkov, pričom nechýbali výnimočné mestá, medzi nimi Krupina, ďalej Vartovka, pričom nezabudol na významnú krupinskú osobnosť doktora Juliusa Vacholda, ktorý by sa iste tomuto knižnému dielu potešil. Vrcholom bola samotná inaugurácia a posypanie knihy zlatým práškom z hontianskej bane z Hodruše Hámrov. Patrónmi publikácie sa stali spisovateľ Anton Hikiš, harmonikár z Hrušova pán Bendík, zástupcovia banskošťavnických baníkov a vydavateľstva Matice Slovenskej, ktoré knihu vydalo s podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Samotná kniha má celkovo 500 strán, je tlačená na kvalitnom kriedovom papieri. Obal zaujme pohľadom z okna Čabradského hradu a privilegiálnou listinou z Krupiny z roku 1244 a červenou pečaťou mesta z 19. storočia. História Dňa Matiek siaha až do obdobia antiky. V starovekom Grécku oslavovali ženu ako dárkyňu života už 250 rokov pred našim letopočtom v podobe slávnosti na počesť matky všetkých bohov, bohyne Rej. Táto tradícia ostala až dodnes a preto sa klub seniorov v Krupine rozhodol na oslavu tohto dňa usporiadať stretnutie na Bebravskej priehrade. Už od rána prichádzali naši seniori, niektorí peši, niektorí autom, k altánku vodohospodárskeho podniku na Bebrave. To sa už pripravovali na ohníku grillované kuriatka, koláče a ďalšie pochutiny, ktoré si so sebou priniesli. Oficiálnu časť so svojím príhovorom ku Dňu Matiek otvorila predsedníčka jednoty dôchodcov v Krupine pani Kryžanová. Pozvanie na toto milé stretnutie prijali primátor mesta inžinier Radoslav Vazan a predseda komisie pre veci verejné inžinier Miloš Vaňo. Seniori si po úvodných slovách svojej predsedníčky zaspievali, zarecitovali a keďže práve v tento deň mala pani predsedníčka narodeniny, zavinšovali nielen matkám, ale aj jej. Nezostalo iba pri slovách, ale po dobrotách, ktoré si priniesli a užili, prišla na rad aj dobrá zábava s muzikou, ktorá trvala do neskorých popoludňajších hodín.